Prekážka bola včera pre našu futbalovú reprezentáciu privysoká. Do Mariboru sme cestovali s cieľom získať v bojoch o majstrovstvá sveta 2010 štvrtý kvalifikačný bod, ale domov si odvážame trpkú prehru. Z opatrného futbalu zišlo už po úvodných minútach. Šanca Martina Škrtela naznačila, že by to mohlo dopadnúť celkom fajn. Chcel som dodať právačkou do opačného rohu, nevyšlo to, sklzlo mi to po vonkajšku a skončilo to vedľa. 22. minúta a nešťastný moment liverpoolského obrancu, ktorý priam ideálne pripravil palebnú pozíciu pre Novakoviča. Znova sa ukázalo, že nevieme otáčať zápasy. Hološková šanca bola z kategórie tutoviek a golovú strelu Petráša prerušil nezmyselný hvízd hlavného rozhodcu. Slovinci vynaložili na víťazstvo väčšie úsilie ako naši, aj keď určite neboli futbalovejší. Vo svojich radoch však majú Novakoviča, ktorý nám 10 minút pred koncom uštedril aj druhý úder. Bol to otvorený zápas a škoda, že sme dostali ten druhý gól, to bolo rozhodujúce. Kontaktný gól Martina Jakubka síce neprišiel neskoro, ale k náporu nás nevyburcoval a tak je víťazstvo asi v správnych rukách. Nechýbala nám vôľa po víťazstve. Predviedli sme lepší výkon ako pred 4 dňami proti Severným Írom, ale rozhodli iné faktory. Takmer nulová efektivita v koncovke a omylná píšťalka hlavného rozhodcu Odvara Moena. Úzkoprsý Nór nás v závere druhého polčasu dvakrát poškodil. Najskôr neodpískal penáltu po faule na Viteka a o pár sekúnd neskôr obral Martina Petráša o regulárny gól. Obaja sa tam držali, takéto súboje normálne sa nikdy nepíska. Tento je Nór a pre mňa je to nepochopiteľné. V Norsku by to úplne bol normálny súboj a to by bol gól. Filip Hološko sa trénerovi Vajsovi za dôveru neodvďačil, pôsobil neistým dojmom a v útoku sa popri ňom trápil aj Robert Vitek. Neviem, čo už mám robiť, snažím sa to na tréningu, mi to padá tam v zápase, nie. Keď mi niečo pomôže, kebyže viem, tak robím to od rána do večera. Dobré výkony 5, možno 6 hráčov je predsa len málo. Po úvodných 2 kvalifikačných dueloch sme chceli mať 4 body, má ich ale náš včerajší súper.